si tam sám, či musíš to dať ešte. Áno, tak ale chápeš, tam na tej základni som nemal žiadne weapony, tak čo som mal robiť. Som si mal zobrať, však teraz mi dochádza, že som si mal zobrať nejaké, tak ako skupovať nebudem, čo som. Áno, začínam to bolo okolo 25 km, za kilometrov. Kilometrov, čo ti drbeš, ak môj reogram na 5000 a rakety budú mať ešte menej, podľa mňa. 5000 čo, metrov? Mhm. Že 5 km? Čo tebe, tak ja na 25 km strieľam? No to mi to značí. Rozumieš, lebo ja som v snajpach. Tam je úplná vec. Proste úplná vec. Aj nejde na rakety. Lusy sú tí teda. To bolo záhké, myslím, že nie to. Tak prečo, aký si kombat, si parchant? Nejaký burrito zdať. Nejaký mexičan na tú. Amigos burrito, ty kokos. Foxfire Rocket za 25, úplne smažím. Dobre. Uhoho. Na koľko rány dá? Na mŕte. Tak na takú jednu dve večer. Amigos burrito. To je skôr ten kráľ, čiže musím zemba, aký tu je kombat. Kva, začneme od okola. Čiže kráva máka 80 km som od nich, približujeme sa. No aj vjebaná kráva sa tu sekla. Vládem týchto oných kokotov a pohľadných.
24. Dobre, lokujem stream. Kukula, dávajú mi. Ty sú nejaký moc... To nie je môj... Ďakujem.